Po vyše 2,5 mesiaci od vypuknutia pandémie sa opäť otvorili základné a materské školy. Do školských lavíc zasadli žiaci od 1. po 5. ročník. Za prísnych bezpečnostných opatrení budú pokračovať v štúdiu a opakovať učivo. 1. júna na Deň detí sa otvorili brány základných škôl. Od 7:30 rána prichádzali skupiny detí postupne v stanovenom čase v sprievode rodičov. Veľmi sme natešení. Myslím, že všetci rodičia sú veľmi potešení, pretože bolo toho veľa. Z marca 3 mesiace každý deň do obedu, takže som sa viacej cítila ako učiteľka, ako zodpovedný rodič. No. Sme radi určite, že tie deti potrebovali ten iný režim, lebo doma je to také učenie, ktoré by som povedal, že nezodpovedné. Neberú to deti vlastne ani vážne, hej, on to bral skôr ako tie prázdniny a tým, že idú do školy, som za. Väčšina žiakov do školy nastúpila. Toto rozhodnutie uvítali nielen mnohí rodičia, ale dokonca aj deti. Áno, veľmi. Lebo kamaráti chýbajú, aj učiteľka. Tak preto sa teším, lebo už mi chýbala a proste sa teším. Áno, bolo to dosť a ja už nechcem byť doma, len furt písať úlohy. A ja som skôr nemala ani oddych. Každá škola musela pristúpiť na stanovené opatrenia, ktoré vydal hlavný hygienik. Pri vstupe sa bude každý deň merať teplota. A takto v podstate ten ranný filter bude vykonávaný až do 30. júna. Okrem toho, že sme museli všetky učebne, celú školu vydezinfikovať, kúpili sme dezinfekčné prípravky pre deti. Školy neboli na túto situáciu pripravené, no museli sa rýchlo prispôsobiť. Pedagógovia komunikovali so žiakmi a rodičmi hlavne elektronicky. Museli sme byť veľmi pohotoví a veľmi kreatívni a vysporiadať sa veľmi promptne a nájsť riešenia v tejto situácii. Jednoznačne nám pomáhali rodičia, ktorí boli veľmi zdielni a ochotní spolupracovať prostredníctvom vysielania cez internet. Toto bola vlastne taká naša záchrana, dalo by sa povedať v úvodzovkách, pretože bez ich pomoci by sme to jednoducho nedokázali zvládnuť. Nejdeme vôbec preberať ďalšie nové učivo, ale budeme len opakovať a utvrdzovať to učivo, ktoré žiaci doteraz prebrali. Určite si to trošku odkontrolujeme, že čo vlastne stihli urobiť alebo čomu sa venovali. Nie všetci mali rovnaké možnosti, preto sa bude prihliadať aj na tento fakt. Aj záverečné hodnotenie bude vyzerať inak ako obvykle. Každá škola si zvolila spôsob, ako bude postupovať. Na našej škole od 1. mája neklasifikujeme výchovné predmety. No a na konci školského roka prvý ročník dostáva slovné hodnotenie na záverečnom hodnotení vo vysvedčeniach a od 2. až po 9. ročník je to kombinované hodnotenie aj známkou, aj slovom. Naďalej budú žiaci dostávať zadania aj cez aplikáciu EduPage. Školy čakajú na ďalšie usmernenia. Ako bude vyzerať záveroka, ešte nevedia.